Pozri, Jozef, ľudia sa znovu pripravujú na slávenie Vianoc. V tomto čase určite nebude ťažké nájsť vo svete vieru. Spomínam si na tie prvé Vianoce. Bolo to pred vyše 2000 rokmi. Císar Augustus vydal rozkaz, aby sa konalo sčítanie ľudu. A my sme išli pešo, až do Betlehema. Bola to dlhá a náročná cesta, pretože som bola v požehnanom stave. Ale v meste sme nemohli nájsť žiaden nocľah. Našťastie si uprosil hostinského a ten nám poskytol aspoň maštaľku a v tej sa narodil Ježiš. Potom však začali spievať anieli, zobudili pastierov a tí sa spolu s kráľmi východu prišli pokloniť malému Ježiškovi. Škoda, že sa prvé Vianoce nemohli konať až teraz. A to už prečo? Pozri, ako inak dnes ľudia žijú. Bývajú vo veľkých domoch. V tomto čase by sme nemali problém nájsť nocľah. A náš syn by sa nenarodil v maštali. Myslíš, Mária, aby sa nezopakovalo to, čo pred 2000 rokmi? Ľudia sa celý advent pripravujú na príchod nášho syna. Určite nás očakávajú. No dobre, mohli by sme to skúsiť. Pávo, pomáhaj. Čo to tu nacvičujete? Mikuláša už dávno bolo. Dobrý večer, prosím nás, mám tehotnú ženu a potrebovali by sme nocľah. Nocľah? Teraz? Veď mám plný dom. Idzte, deti, do charity. Ja dajte pokaz po náš štedrý deň. Čo tu chcete o takomto čase? Čo doma nepozeráte televízor? Dobrý večer, my hľadáme nocľah. Nocľah? No takých by bolo. My nie sme žiadna nocľaháreň. A navyše, jedných príživníkov, mojich starých rodičov tu už máme. Jozef, mal si pravdu. Opakuje sa to, čo pred 2000 rokmi. Neboj sa, Mária. Podľa mňa sa svet až tak nezhoršil. Dobrý človek, prosím ťa, mohol by si nám pomôcť? Hľadáme nocľah. Že dobrý človek, počula si. Tak mi naposledy povedala moja nebohá mama. Ha, veru, si vyvrheľ a príživník spoločnosti. Ale to predsa nie je pravda. Boh prebýva v každom človeku, aj vo vás. Rád by som vám pomohol, ale nič nemám. Vieme ale o takej búde, kde sa schovávame pred zimou a dažďom. Pred 2000 rokmi to bola maštal, teraz nám postačuje tento príbytok. Ukáž nám prosím ťa cestu. Bola to čudná dvojica, nezdá sa ti. Muž, žena s dieťaťom na takejto zime. Podobajú sa na tých z toho príbehu, čo som počul, keď som žobral pred kostolom. Ale z kostola prišlo predsa viac ľudí, nezdá sa ti? No, teraz isto sedia pod prístromčeku, pozerajú televízor, napchávajú sa koláčmi. Bola to čudná dvojica. Poďme ich pozrieť a zavolajme ostatným ľudí. Vstávajte ľudia! Dnes sa narodil Boží syn! Poďte sa mu pokloniť! Vstávajte ľudia! Dnes sa narodil Boží syn! To ste vy. Vás som včera videl v meste a nepovedali ste, kto ste. Priznávam, prišiel som len zo zvedavosti, ale chcel by som vám darovať niečo zo svojho konta. Som úspešný podnikateľ a preto to není problém. Ďakujeme, ale veď, že Ježiš nepotrebuje tvoje peniaze. Daj mu svoj čas, o ktorý ochodobňuješ svoju ženu a deti. Daj mu svoje starosti a jedine on ťa môže urobiť šťastným. Počuli sme, že je tu nejaká veľká slávnosť. Dúfam, že nejdeme neskoro. Stálo nás to veľa námahy. Museli sme sa učesať, urobiť make-up, nechty a taktiež sme si museli vybrať správne šaty. Vyzeráme dobre, no nie? Ježiš je rád, že ste prišli. Ale bol by rovnako rád, keby ste prišli aj jednoducho. Také, aké ste. On nepotrebuje vašu vonkajšiu krásu. Chce, aby ste mu darovali svoje srdce. Ja som priniesla Ježiškovi drevené hračky, ktoré vyrezal môj starý otec.
ale kde sú? Ja sa zbláznim, zabudla som ich doma. Čo ti teraz dám, Ježiško? Počkaj, prinesiem ti to najkrajšie, čo mám. Farebnú stavebnicu. Janka, vôbec sa netráp tým, že si so sebou nič nepriniesla. Ježiško nepotrebuje tvoju stavebnicu. Daruj mu napríklad tvoj pohár na mlieko. Ale ten je predsa rozbitý. Práve preto ho chce. Môžeš mu dať všetko, čo je v tvojom živote rozbité. Ešte by o teba však chcel vedieť, čo si odpovedala mamičke, keď sa ťa spýtala, ako sa pohár mohol rozbiť. Ale vtedy som predsa klamala. Povedala som, že pohár náhodou spadol. V skutočnosti som ho hodila od zem od zlosti. Práve preto ju chcel. Môžem mu doniesť všetko, čo je v tvojom živote nepravdivé, zdorovité alebo hlúpe. Chce to napraviť. Prišiel, aby ti odpustil a vzal ťa za ruku, ukázal ti cestu. Opäť sú tu Vianoce. Viera zo sveta nevymizla, hoci ju možno zakrývajú iné veci. Boh sa chce narodiť aj v dnešnej dobe. Stačí, ak mu to dovolíme.